Dobre, čiže toto bolo zadanie, to round 1, čo tam vidíte. Čiže používateľ vidí nejaký zoznam eventov, kde je nejaké meno, popis, dátum, odkedy dokedy a môže sa prihlásiť na nejaký event a potom, keď tam prídu neskôr, tak vidia, že sú na ten event prihlásení. A to je celé zadanie teraz. Dobre, takže daj to moje prvé. Dobre, čiže toto je moje úplne najjednoduchšie riešenie. To je, ako sa to robí úplne v plain Ruby a plain Rails. Čiže keď si pozrieme nejaký, myslím, že kontroler, tak to je celé. Čiže ten index je klasika. A čo je tuto zaujímavé, sú asi dve veci, alebo tri veci. Fíha, niečo sa stalo. To je tá štvrtá zaujímavá vec, čo sa stala. Tam bude hokej za chvíľu zase. Dobre, čiže toto sú nejaké také testy najvyššie úrovňové. Zvykneme ich volať, že end-to-end testy, ale niekto ich volá, že feature testy, niekto to volá dokonca, že integračné testy. David to volá systémové testy od včera. A to, čo som sa ja tu pokúsil spraviť, je také trochu nezvyklé, lebo keď sa pozriete na tie testy, tak v podstate z tých testov nie je zrejmé, že to je vôbec webová aplikácia. To môže byť aplikácia úplne hociaká. To môže byť klientská, to môže byť single page aplikácia, to môže byť úplne hocičo. Hej, to môže byť na mobile. A to je v podstate nejaká taká vykonateľná špecifikácia, ktorá nič nehovorí o tom, že aká je tá infraštruktúra za tým. Keď si potom pozrieme tie steps, Tomáš, keď skočíš do toho supportu, tak tu je konkrétne naviazanie na tú infraštruktúru, že je to webová aplikácia. Hej? Ale keby sme, akože hypoteticky, neviem, či by sa to v živote vôbec niekedy mohlo stať, chceli zobrať tú špecifikáciu, urobili single page aplikáciu z toho, tak vlastne nemusíme vyhodiť tie testy. Jediné, čo treba, je prepísať tieto nejaké metakroky na to, aby to ovládalo nejaké klikátko, nejakú aplikáciu cez JavaScript alebo nejaké takéto veci. Alebo by to bola mobilná aplikácia a fungovalo, to by to takisto. Dobre, a ešte jedna je tam, ešte dve veci sú zaujímavé. Jedna je, že používame klasický device na prihlasovanie, čiže device, ale tam sa zvykne robiť v helperoch taká vec, že máte user logged in alebo user signed in, ale ja to zvyknem robiť takto, čiže vytvorím si normálne triedu, že gesta a potom druhá trieda je user a mám nad ním normálne metódu, že signed in a potom sa vyhnem všelijakým takým tým pruserom s tými nilmi, hej, že null exception z Javy alebo jak to poznáte. Čiže je to také viac objektovejšie, že lepšie to vidieť na potom, keď je to komplikovanejšie, lebo bude tam rozdielne správanie na tom guestovi a na tom userovi, na tom prihlásenom a na tom neprihlásenom. Teraz tam je jediná vec a to je vlastne toto, že sa spýtam, že či je prihlásený a to je celé. Hej? Čiže keby tam bolo viacej tej logiky, tak to je zaujímavejšie. Dobre, a posledná zaujímavá vec je, keď si pozrieme ešte ten kontroler, tak ja zvyknem robiť takú vec, že vlastne tuto je nejaký ten domenový model, je ten user a tam má jediné, že attend a to nespraví nič iné, len keď to otvoríš, môžeš tam skočiť nejak jednoducho do toho usera. Stlač T a napíš user. Aj, no tak to nebude také jednoduché. Čiže
tuto sa nedieje žiadne saveovanie ani nič, ten user v podstate až na tú, ten prvý riadok vôbec nevie, že je v nejakej databáze. A keď dám attend, tak sa vytvorí nejaký nový attendances a strčí sa tam ten event a potom v tom kontroleri sa to savene. A to je celé, hej? Čiže snažím sa nejak oddelovať tú domenovú logiku, aj keď túto domenová logika je fakt, že jeden riadok od tej persistencie. Potom, keď uvidíme nejaký taký komplikovanejší príklad, tak tam to bude zreteľnejšie, že prečo by sa to malo robiť takto a nie ináč. Dobre, čiže toto je úplne klasický prístup. Nejaké otázky? Tuto? K tomuto?